Dobrý deň ešte raz. Vítam vás na SOS webinári, ktorý dnes bude venovaný téme, ako alebo ktoré možno ešte služby dodatočné môžete v rámci SOS využívať. Dnešný prezentujúci bude pán Rastislav Talarovič, ktorý vám vlastne odprezentuje tieto informácie. Čo sa týka otázok v rámci prezentácie, v priebehu bude možné klásť otázky. Poprosím vás, píšte ich do Q&A okna a v priebehu potom bude na to priestor, aby sa zodpovedali. Čo sa týka akýchkoľvek otázok v rámci Webexu, prosím, adresujte ich na admina. Tento webinár bude nahrávaný, takže v priebehu budúceho týždňa si ho budete môcť pozrieť aj na našom webe. A ja by som už teraz odozdala slovo pánovi Talarovičovi, aby mohol začať so svojou prezentáciou. Raste, počujeme sa? Áno, ďakujem za slovo. Takže dobrý deň aj z mojej strany, pre každého z vás, účastníkov dnešného webináru. Ja urobím zo pár krátkych krokov na to, aby som vám dal zdieľať moju prezentáciu. Dobre, takže v tejto chvíli by ste už mali vidieť moju obrazovku. Takže ešte raz dobrý deň všetkým. Dovoľte, aby som sa predstavil. Volám sa Rasto Talarovič, mám na starosti marketingové oddelenie a centrálny marketing pre našu obchodnú skupinu SOS Electronic Europe. A v tejto chvíli ja robím takú malú hru. Možno popriem hneď to, čo som povedal v prvej vete a dovolím si na svojej vizitke SOS Electronic preškrtnúť. Pretože namiesto SOS Electronic tam môže byť uvedený akýkoľvek náš zákazník. A prečo? Tak to vás nechám trošku v napätí a určite v priebehu prezentácie na to dôjdeme, čiže bude v súvislosti s jednou z našich nových služieb. Téma webináru, tak ako bolo uvedené v ozvánke a v agende k tomuto webináru, bola tam myšlienka, že tie najlepšie veci v živote sú zadarmo. Tak ako ukazuje a hovorí tento milý obrázok, čiže je veľmi, veľmi múdra myšlienka toho, že tie najlepšie veci v živote sú zadarmo, čiže tak ako tu je nakreslené objatia, bosky, láska, smiech, spomienky, priatelia a tak ďalej. Čiže všetky tieto veci sú zadarmo, ale my k tomu doplníme ešte naše komplexné doplnkové služby SOS. A prečo? Tak to sa pokúsim vysvetliť v nasledujúcich chvíľach. Čiže možno ste sa už mnohí stretli, možno niektorí z vás nie, s tým, čo znamená SOS. SOS je v tom takom medzinárodnom meritku skrátka z Supplier of Solution, čiže dodávateľ riešení. A teraz tie riešenia spočívajú aj v našich doplnkových službách. Skúsime si to vysvetliť, ako je to myslené. A samozrejme v centre našej pozornosti ste vy, naši zákazníci, vy ste taká typická výrobná elektrotechnická firma. A keď sa pozrieme na váš biznis spoločne, tak predpokladám, že v rámci vašich aktivít a činností by ste určite spomenuli, že na to, aby ste mohli fungovať, potrebujete svoje výrobky vyvíjať, potrebujete vyvíjať aplikácie, vyvíjať hardware, prípadne obslužný software. Určite potrebujete nakupovať materiál na výrobu vašich produktov. Samozrejme, potrebujete vyrábať tieto produkty. A v neposlednom rade, tak ako sa dnes hovorí, že dnes nie je umenie vyrobiť, ale skôr predať, tieto výrobky potrebujete propagovať a predávať. Toto sú asi také základné piliere, na ktorých stoja vaše firmy, stojí vaše podnikanie.
A my ako SOS sa snažíme teda pozerať na váš biznis takto globálne. Skúsme teda, keď sa bavíme o distribúcii elektronických súčiastok, pretože to je gro, o čom sa budeme rozprávať. A skúsme sa pozrieť na štandardných katalógových distribútorov, a ako funguje ich model. Čiže tí sa predovšetkým budú sústrediť na to, aby podporili a vám pomohli v oblasti nákupu. Čiže budú sa určite snažiť vám ponúknuť čo najnižšie, najlacnejšie ceny, budú sústrediť hlavne na dodacie termíny, na výšku skladu. A aby sme nekrivdili niektorým katalógovým distribútorom, tak čiastočne sa snažia podporovať u vás a pomáhať vám aj s vývojom. To znamená, že do tej úrovne, aby vám poskytli vzorky na odskúšanie, a možno nejaké technické datasheety, nejaké webináre, niektorí nadnárodní katalógoví distribútory poskytujú, že zameriavajú sa aj na túto oblasť. Ak sa pozrieme, ako sa pozeráme na vás a my v SOS, tak my sa snažíme pozerať komplexne na všetky piliere. Čiže pozeráme sa na to, že niekde na začiatku celého procesu u vás je vývoj. Čiže pomáhame vám s vývojom a snažíme sa vám pomôcť s vývojom. A ako? Tak určite dnes mi každý z vás dá za pravdu, že najdôležitejšie je vyvíjať rýchlo. Dnes žijeme veľmi hektickej dobe a čas hrá veľmi dôležitú úlohu. Takže ten, kto dokáže vyvinúť najrýchlejšie, tak mnohokrát je víťazom. A ako dokážeme spoločne šetriť váš čas vo vývoji? Tak určite v prvom rade je to vzdelávanie, sú to znalosti, s ktorými vám vieme pomôcť a vieme vám pomôcť v tom, aby ste ich našli a získali rýchlejšie. Máme určité aktivity v rámci vzdelávania, technického vzdelávania našich zákazníkov. Naštartoval som minulý rok veľmi úspešné workshopy, pizza workshopy, čiže ak prídete na našu titulnú stránku nášho webu, tak vpravo hore máte odkliky na našu podporu v rámci školení a ako môžete ušetriť čas a teda v konečnom dôsledku aj náklady. Čiže ak sa pozrieme na workshopy, ide o klasické hands-on laby, kde sme si povedali, že nie PowerPointové prezentácie, ale to, aby ste si mohli odskúšať jednotlivé moduly, súčiastky, komponenty, vývojové kity a prakticky mohli s nimi pracovať. A ja popri tom, ako budem rozprávať, tak pustím takú názornú ukážku z toho, ako takýto workshop vyzerá. Čiže naši zákazníci si prinášajú vlastné notebooky, dostanú vývojové kity, ktoré si pripoja k notebookom a reálne pracujú s modulmi, s vývojovými prostriedkami a celý workshop je vedený inžinierom priamo od výrobcu, čiže máte informácie z prvej ruky. Ja možno za všetkých, ako taký príbeh, spomeniem jedného nášho zákazníka, ktorý nám po jednom z takýchto workshopov povedal, že ušetrili ste mi zhruba mesiac môjho času, mesiac mojej práce. Keď som si mal ja toto všetko naštudovať a fungovať systémom pokus omyl, tak mi to bude trvať asi ten mesiac. A ja som to zvládol za 8 hodín tu, na tomto workshope. Čiže toto je veľmi významná vec, ako sa snažíme vám pomáhať pri vývoji. Samozrejme, workshopy sú veľmi dobré, viete si prakticky ochytať a odskúšať moduly, komponenty, súčiastky. A na druhej strane stále sa vyžaduje byť fyzicky prítomný a pricestovať na miesto konania workshopu. Preto sme ako alternatívu na jar vymysleli naše webináre, ktoré zažali veľký úspech. Na jar, keď sme začínali, tak sme robili s intenzitou zhruba raz za mesiac a teraz na jeseň máme každú stredu
nejaký webinár na tému, ktoré vás zaujímajú. A potom z týchto webinárov je možné pozrieť si na našom webe aj záznamy vo forme videa. Takže určite školenia sú veľmi významným a know-how významným prvkom, ako pomáhame pri vývoji. Ďalej máme technickú podporu. Mnohí z vás ste využili našich inžinierov, našich produktových manažerov, ktorí vám radia, snažia sa vytipovať najvhodnejšiu technológiu, snažia sa vytipovať náhrady za jednotlivé súčiastky, čiže máme určite vlastnú technickú podporu. Na druhej strane ale máme, a dovolím si tvrdiť, že ako jeden z mála distribútorov ponúkame vám naše národné vzťahy s výrobcami. To znamená, ak nepostačuje naša technická podpora a je potrebné ísť naozaj do extrémnej hĺbky, tak dokážeme či už virtuálne cez náš webinárový alebo videokonferenčný systém spojiť vás priamo s výrobcom a s technikmi a s inžiniermi od výrobcu, alebo ak si to situácia vyžaduje, tak naše vzťahy, naše vzťahy nám umožňujú aj to, že veľakrát nebol problém, aby zástupca, aby technik, aby inžinier od výrobcu sadol do lietadla a prišiel osobne sem k zákazníkovi k vám a pomohol vám riešiť váš problém. Samozrejme, pozerá sa na charakter tej požiadavky, čiže a charakter problému, či nie je to úplne automatické, ale vždy sa snažíme to vyriešiť v vašej spokojnosti. Takže to, aby priamo technickí inžinieri chodili k vám na návštevy a riešili vaše problémy, to vám už nedá každý distribútor. V neposlednom rade opäť jedna výnimočná vec, ktorú myslím, že dostávate od nás ako nejaký benefit sú technické odborné články, kde na to nepozeráme z pohľadu výrobcu, ale pozeráme na to z pohľadu vás, zákazníkov, kde sa snažíme vyzdvihnúť technológiu, vyzdvihnúť vlastnosti, ktoré by mali mať veľký prínos a ktoré by vám mohli pomôcť vo vašich aplikáciách, vo vašich produktoch, pri vývoji, pri navrhovaní. Tieto produktové články sú k dispozícii jednak na našich weboch, na našich webových portáloch v 7 jazykoch, alebo ich môžete dostávať prostredníctvom newslettera, kde na titulke je možné v pravom páse sa registrovať na odber tohto newslettera. Je jedinečný opäť v tom, že vy si môžete zvoliť oblasti, z ktorých chcete dostávať tieto informácie, produktové novinky a frekvenciu, ako často, a samozrejme jazyk, ako ste chceli dostávať. Čiže to je ďalšia pomoc, ktorou sa snažíme my vám pomáhať vo vývoji. A samozrejme, urobili sme špeciálny katalóg, ktorý už nie je klasickým nejakým v úvodzovkách katalógom, kde sú tabuľky produktov, ale je to skôr o riešeniach, o prehľade, aby vývojár mohol veľmi jednoducho a rýchlo sa zorientovať jednak v tom, čo poskytuje trh technológia a čo poskytuje naše portfólio. Tento katalóg je v papierovej forme, alebo máme aj jeho dynamickú elektronickú verziu, čiže opäť z titulky Solutions katalóg. V podstate všetko, čo je v papierovom katalógu, nájdete dynamicky a online na našej webovej stránke. Ak si vyberiete jednotlivé oblasti riešení, tak máte tu výrobcov, máte tu tovarové skupiny, máte tu popis technológií, takže toto je dynamický a online obsah toho papierového katalógu. Tak sa posunieme ďalej k ďalšiemu pilieru, tak
určite sa snažíme podporovať a pomáhať vám aj v oblasti nákupu. Snažíme sa vám zabezpečiť, aby tovar k vám prišiel v čo najvyššej a veľmi požadovanej kvalite, v veľmi požadovanom termíne a optimálne atraktívnej cene. Veľmi úprimne nevždy, vzhľadom na to, že sa snažíme overovať zdroj súčiastok, nenakupujeme na čiernych trhoch, nenakupujeme v Ázii, ale vždy je to od výrobcov a z overených zdrojov, tak samozrejme nevždy sa podarí najlacnejšia cena na trhu. Ale za ten servis a za tú garanciu kvality je to určite optimálne atraktívna cena. Za mnou spomeniem jeden príbeh, keď sme mali tiež zákazníka, ktorý nakúpil súčiastky na šedom trhu. Prvých 30 kusov na kotúči bolo v poriadku, začali ho sadzovať a potom tých ďalších x tisíc kusov už v poriadku nebolo. Viete si predstaviť, aké náklady boli spojené s tým, že trebalo tie súčiastky odpajkovávať a zamieňať za nové, za originál. Čiže to sa určite z dôvodu overovania zdrojov súčiastok u nás nestane. Váš nákup podporujeme aj našimi online nástrojmi. Čiže viete sa prihlásiť do nášho online shopu. Tu by som sa nechcel veľmi venovať tejto téme. Minulý týždeň sme mali webinár práve na tému online shopu a toho, ako dokážete šetriť čas, ako dokážete využívať funkcionality, ako je hromadný import objednávok, ako sú obľúbené položky, kde opakované veci dokážete veľmi rýchlo objednať. Ja dám do pozornosti možno video, ktoré nájdete v SOS Cinema alebo v týchto dňoch aj medzi článkami na titulke. A v neposlednom rade, ak si pozrieme podpora navyše, tak nákup podporujeme aj prostredníctvom vernostného programu. Čiže uvedomujeme si, že je pre nás dôležitá vaša lojalita a my ju chceme odmeňovať. A tu vôbec nejde len o individuálne potreby nákupcov, ale ide možno aj potreby firiem. Sami boli príjemne prekvapení tým, aký úspech zožal tento vernostný program a že samotné firmy si vyberajú potrebujú vo firme do kolektívu výkrovonku do kuchynky, tak v podstate si využijú body, tá firma využije body na nákup aj takýchto vecí. Čiže na adrese SOS.sk lomítko Premium alebo cez menu podpora navyše vernostný program Premium dostanete k podmienkam, ako zbierať body, ku katalógu odmien. Veľa firiem využíva aj nákup predmetov z nášho sortimentu, čiže rôzne multimetre, kliešte, náradie. Takže aj to je cesta, akú doplnkovú službu vám dávame v oblasti nákupu. A v neposlednom rade v rámci nákupu sa snažíme, aby sme boli distribútor, ktorý pokrie vaše potreby komplexne. Aby to nebolo len o tom, že viete u nás uspokojiť potrebu len na napájanie alebo iba na komunikáciu, ale dokážete u nás v nás nájsť spoľahlivého dodávateľa aj pasívnych komponentov, optoelektroniky, displejov a tak ďalej, elektromechanických prvkov. Čiže to naše portfólio je koncipované tak, aby ste maximum týchto výrobkov dokázali získať priamo u nás. Čiže napríklad aj táto schéma hovorí o tom, keď vtedy máme výrobok nášho zákazníka, čo všetko dokážeme pokryť našimi dodávkami, našimi komplexnými dodávkami súčiastok. Ak sa pozrieme na oblasť výroby, tu sa snažíme vás podporiť v tom, aby ste získavali
tým, že neviažete finančné prostriedky v skladových zásobách. Ak dokážete plánovať svoju výrobu, ak nám dokážete povedať, že v marci budem potrebovať 2,5 tisíc kusov takýchto modulov, v máji 1000 kusov a v júni ďalších 5,5 tisíc kusov, dokážeme spoločne s výrobcom naplánovať terminované objednávky tak, aby tie dodávky boli realizované just in time. Samozrejme, predpokladom je dobré plánovanie výroby. A ak dokážeme spoločne urobiť to, tak si myslím, že dokážeme ušetriť veľa našich finančných prostriedkov, ktoré nemusíte viazať v skladových zásobách, ale môžete investovať do propagácie, do predaja, do vývoja nových výrobkov. A vec, alebo oblasť, ktorú si myslím, že momentálne, na ktorú sa nepozerá žiaden z distribútorov, je, že vy potrebujete nielen vyvinúť, nielen nakúpiť, nielen vyrobiť vaše produkty, ale vy ich potrebujete pre všetkým predať, spropagovať. A keď sme sa vás takto pýtali zhruba pred rokom, čo vám môžeme pomôcť, tak veľmi často odpoveď bola, že pomôžte nám predávať naše výrobky. A aj na základe toho vznikla služba, ktorú sme začali postupne rozbiehávať začiatkom roka, kde sme najprv formou produktových článkov na vaše výrobky sa snažili spropagovať a pomôcť vám s propagáciou a s predajom. Povedali sme si, naše marketingové oddelenie investovalo veľa času, veľa úsilia, veľa finančných prostriedkov na to, aby sme si vybudovali silné marketingové komunikačné kanály, tak prečo neumožniť vám vstúpiť do týchto kanálov a propagovať spoločne s našimi komponentami, s našimi súčiastkami, s našimi modulmi, s našimi riešeniami aj vaše produkty. A začali sme postupne so zákazníkmi pripravovať propagačné články. Za všetkých skúsim spomenúť ako také success story jedného z našich zákazníkov, spoločnosť Telegrafia, ktorá vyrába varovné systémy a elektronické firmy na varovanie obyvateľstva, na ozvučenie veľkých úloh. A urobili sme spoločne bezplatne propagáciu ich sirény Screamer a na základe toho sme našli, keď sme vlastne vypustili tento článok do nášho newslettera, na náš web, na externé portály, ako je HVCZ, Pandatron, Elektro Online, či máme zhruba 12 spolupracujúcich portálov, kde tieto články sa priebežne objavujú, tak sme našli a identifikovali zákazníka golfové ihrisko v Veľkej Lomnici v Tatrách, kde mali potrebu v prípade rýchlej zmeny počasia, čiže veľmi časté búrky, potrebujú rýchlo informovať a dať vedieť hráčom na gríne, že sa blíži nejaká búrka a rýchlo ich stiahnuť z toho grínu. A na to je dobrá napríklad takáto elektronická sirena s vysokým výkonom. A možno samotná spoločnosť Telegrafia našla nového zákazníka aj v oblasti, v ktorej možno je predpokladí, že takýto zákazník sa nájde. Urobili sme viacero takýchto článkov aj pre českých zákazníkov, či už sú to 2M telekomunikácie, či je to firma GAC pre ich dochádzkový systém Duris. A vždy málo prínos, či už v priamých objednávkach, alebo minimálne v imidžovej reklame daného výrobku. Čiže minimálne sme zvýšili návštevnosť ich webu, zvýšili sme dopyt po ich produktoch. A to už je potom na vás, aby ste vy obchodne dokázali ošetriť tieto príležitosti. Táto služba sa stretla s veľkou odozvou a priznám sa, boli sme trošičku zavalení požiadavkami zákazníkov na takéto produktové články. A preto sme prišli s myšlienkou, že skúsime vymyslieť systém, portál, kde by ste vedeli vy takto propagovať svoje výrobky a vy priamo by ste si vedeli skladať takéto články. Tak sme vymysleli EQ portál, je to novinka, ktorá práve je spúštená v týchto dňoch. Zatiaľ beží slovenská verzia, je testovacie prevádzka, či hovoríme o nejakej beta verzii.
A je to portál, je to nástroj, ktorým vy vložíte svoj výrobok do databázy a odtiaľto z tejto databázy jednak je propagované na samotnom portáli eCube a jednak eCube spolupracuje databázovo s našim webom, čiže budú vaše výrobky propagované na našom webe, budú propagované v našom newsletteri, ktorý mimochodom je zasielaný na vyše 80 000 e-mailových adries. Takže minimálne bezplatná propagácia na 80 000 e-mailových adries v branži je veľmi, veľmi zaujímavá, dovolím si tvrdiť. A myslím si, že ďalších niekoľko 10 000 firiem v branže môžete osloviť cez externé portály, s ktorými spolupracujeme. Ja sa pokúsim veľmi rýchlo a názorne ukázať, ako jednoduché je vložiť a propagovať svoje výrobky na tomto portálu. Čiže tak, ako nám tu hovorí úvodná grafika na stránke, že 3 základné kroky na efektívnejšej propagácii našich produktov. Čiže prvé je potrebné sa zaregistrovať. Registrácia je veľmi jednoduchá, čiže samozrejme potrebné vyplniť požadované polia, čiže názov firmy, mesto, ulica, sídlo firmy, i čo. Tieto údaje sú potrebné preto, aby vás potenciálni zákazníci dokázali kontaktovať. Kontaktná osoba, telefón na túto kontaktnú osobu, e-mailová adresa, webová stránka, samozrejme sú nejaké všeobecné podmienky, s ktorými je potrebné súhlasiť, ochranný prvok, čiže systém teraz overí, či už nie je daná firma raz zaregistrovaná, či e-mailová adresa je v poriadku. Registrácia prebehla úspešne, na danú e-mailovú adresu bol doslaný e-mail s prihlasovacími údajmi. Čiže vy to teraz neuvidíte, ale mne prišiel podporujúci e-mail, kde sa nachádza aj systémom vygenerované heslo. A to heslo je samozrejme dobré si ho zmeniť. Čiže druhým krokom v rámci vloženia produktov propagácie je prihlásenie sa do systému, čiže už sme zaregistrovaní, e-mailová adresa, ktorú sme sa registrovali. Prihlásime sa do systému. V tomto systéme si vieme upraviť svoj profil, čiže vieme kedykoľvek zmeniť kontaktné údaje, telefónne číslo, vieme pridať viac e-mailových adries, viac telefónnych čísel, vieme si tu dať krátky popis našej spoločnosti, čím sa zaoberá. A samozrejme potom tu máme zoznam produktov, čiže ktoré môžu byť v jednotlivých fázach, či môže byť rozpísaná, čakajúca požiadavka alebo čakajúci produkt, aktívne, neaktívne. Ak chcem vložiť nový produkt, tak buď nový produkt, alebo aj hore výrazná ikona pridaj produkt, čiže to je ten posledný, tretí krok, čiže je potrebné zadať nejaký názov produktu, tak keď sme sa už bavili o siréne, tak sirena screamer, vyberieme si jazyk, samozrejme bude možné propagovať tieto výrobky v 7 rôznych jazykoch, čiže slovenský, český, anglický, poľský, maďarský, nemecký a rumunský. A vy si vyberiete v akom jazyku, čiže pre každý jazyk je potrebné na novo vložiť tento produkt, je to logické, pretože aj samotný popis produktu je úplne iný a v inom jazyku. Výrobca je predvyplnený, je to náš názov spoločnosti, ale my ho môžeme zmeniť. A je dôležité a je potrebné, že sa aspoň jedna kategória, do ktorej by ten produkt mal byť zaradený. Čiže my tu máme momentálne 2 pohľady, a to je priemyselný sektor, čiže
Sirena by mohla slúžiť pre obranu a z pohľadu riešení, pre bezpečnosť, ochranu, pre budovy, a je to ozvučenie, tak možno audio a zvuk. Vieme tu vložiť základný popis výrobku, a čo je dôležité, aby sme dokázali prepojiť databázovo a čo možno je jediná vec, ktorou musíte, povedzme v úvodzovkách, a zaplatiť tú propagáciu, je, aby ste uviedli, aké súčiastky ste použili v produkte. Čiže môžete vyberať z nášho portfólia, čiže nejaký FT232, nejaký USB, či FTDIčka, možno nejaký konektor. Či tu sa vyberajú súčiastky z nášho zoznamu, alebo keď je to súčiastka, ktorá nie je v našom portfóliu mimo zoznamu, tak ju môžete uviesť v tom ďalšom poli. Platí taká motivácia, čím viac súčiastok uvedete, tým vyššiu prioritu bude mať ten váš produkt v zozname ostatných produktov. Čiže ak bude zoznam všetkých produktov na eCube, tak budú zoradené podľa toho, koľko súčiastok užívateľ alebo koľko súčiastok ste vy pridali, že obsahuje ten váš produkt. Je možné pridávať ďalšie popisy formou takou, že názov odseku, text do odseku. Je možné pridávať ďalšie takéto odseky. Je potrebné vložiť nejaký obrázok produktu, buď môžete klasicky cez prieskumníka vyhľadať súbor, alebo jednoduchým spôsobom chytiť obrázok a systémom drag and drop tento obrázok pretiahnuť a vložiť. Viete tu vložiť dokumenty súvisiace, ako sú datasheety, návody, manuál, či PDF, wordovské dokumenty. A taktiež je možné vložiť video, ktoré ale nie je samotný súbor, ale vložíme tu link na YouTube alebo na Vimeo, čiže je potrebné mať to video niektorých z týchto služieb na video a potom tu už vložíte len link k tomuto videu. Ak ešte nemáte dokončený popis, môžete si uložiť ako rozpísanú túto aplikáciu alebo tento produkt, alebo môžete rovno uložiť. Tým pádom momentálne mám ešte začiatok nastavenú ochranu, kde každý produkt prejde nejakým jednoduchým schválením, že tu nám systém oznamuje, že produkt bude odoslaný na schválenie a zatiaľ bude pridelný stav čakajúca aplikácia. Čiže dáme uložiť. Aplikácia bola úspešne uložená, už mám zozname čakajúcich. No a teraz bola samozrejme nám do systému poslaná požiadavka, že bol vložený takýto produkt a ja teraz potvrdím v našom administračnom rozhraní túto aplikáciu. Čiže z čakajúcej na aktívnu uložím teraz. Už by táto už nie je v čakajúcich, ale už je v aktívnych a zároveň, keď pôjdeme na hlavnú stránku, tak sa zobrazíme s najnovšími produktami. A samozrejme aj v jednotlivých kategóriách. Čiže bezpečnosť a ochrana je tu vložený náš produkt, ktorý sme pred chvíľkou vložili. Takže takéto 3 jednoduché kroky, ktoré zvládneme za nejakých 5 až 10 minút, máte dobre pripravené texty, obrázky k svojim produktom, tak ich môžete využívať. Zatiaľ je tento portál prístupný v slovenskom jazyku. Očakávam, že zhruba do 1 týždňa beží to v testovacej beta verzii. Do 1 týždňa by mali postupne pribúdať aj ostatné jazykové verzie, ako je česká, anglická a teda tých spomínaných ďalších 7 jazykov. Čiže to je, myslím si, významný prvok našej bezplatnej doplnkovej služby pre vás, čiže pomáhať vám s propagáciou vašich výrobkov. A keď sa teraz na to pozrieme z pohľadu
komplexného pohľadu, komplexného celku, firmy ako celku, tak OK, môžeme v podstate sa pozerať na to pohľadom, že budete sa snažiť nájsť vždy najnižšiu cenu, kde možno nie vždy v SOS-ke nám podarí tú najnižšiu cenu vzhľadom na garancie, ktoré vám dávame, ale určite optimálnu cenu. Tak dokážete možno na objednávke ušetriť nejaké prostriedky. A keď sa vrátime a pozrieme sa na vašu firmu, to znamená vás ako celok, nielen ako vývoj, nákup, samostatná výroba, samostatná propagácia, predaj, ale vy ako firma, tak s našimi službami, ako sme spomenuli, praktický príklad, kde nám zákazník povedal, že ušetril 3 mesiac času, a keď sa budeme odpichneme od tejto informácie, tak dokážeme ušetriť mesačné náklady na vývojára, že tu už je nejaká úspora, ktorá sa prejaví v zisku. OK, v nákupe dokážeme pre vás vyjednávať optimálne ceny, možno nie vždy tie najlacnejšie a najnižšie, ale naopak s garanciami, tak môžeme teda ako protiklad tomu dať, že možno 200 eur na objednávke sa môže byť v neprospech. Ak sa bavíme o just-in-time dodávkach, tak určite dokážete ušetriť nemalé, dokonca si myslím, že sú rádovo tisícky eur v tom, že ak by ste dokázali plánovať výrobu, vedeli by ste nám to povedať a nejako forecastovať, tak určite dokážeme šetriť vaše finančné prostriedky v tom, že nemusíte viazať v skladových zásobách. No a ak vám dokážeme nájsť napríklad zákazníkov, ako je na to komplexné ozvučenie a golfového ihriska, tak určite dokážeme zvýšiť zisk rádovo tisíckach eur. A teda, ak sa pozrieme na komplex, na firmu ako komplex, tak si dovolím tvrdiť, že nie je úspešný ten, kto sa pozerá na parciálne časti firmy. A ten, kto sa pozerá na firmu ako nejaký žijúci organizmus, homogénny, kde nie náhodou som titulovaný nakreslil, že by sa mali prelínať. Ak sa pozrieme teda na globálny prínos celkový pre firmu, tak si myslím, že je podstatne vyšší ako to, keď sa výrobné firmy sústredujú vždy na najlacnejší zdroj súčasťou. No a dôležité je to, aby ste vy vo firme navzájom komunikovali. To je to, čo bude hrať príjm v budúcnosti, aby vývoj komunikoval s nákupcom, že pozri, ale ja od SOS-ky dostávam vzorky zadarmo. A ak mám nejaký technický problém, tak mi dokážu poradiť, dokážu mi priniesť výrobcu sem priamo a dokážem získať know-how a výrobca sa pozrie na to, že terminovanými objednávkami dokážem získať tam to a to a možno je to oveľa väčší prínos. A zároveň marketer, keď bude komunikovať s vývojom, že pozri, títo nám pomôžu aj s predajom. A v podstate to je najdôležitejšie, preto vyvíjame a vyrábame tieto produkty. Tak ten synergický efekt z toho môže byť podstatne väčší. Môže byť ten, ako sme tu červený nakreslili. A ja to možno zhrniem do tej jednej myšlienky, čiže informovať a spolupracovať v rámci oddelení prospech firmy a celku, čiže sledujeme zisk. Aby to potom nedopadlo tak, ako hovorí tento obrázok, kde možno vývoj začne zľava a marketing sprava. Oni sa niekde stretnú, ale po týchto koľanicách určite nikdy nepôjde tak. Takže ak dovolíte, ja sa pokúsim veľmi rýchlo na záver zhrnúť tie dodatkové služby, tie najlepšie veci, ktoré sú zadarmo. Čiže určite rátajte a vyskúšajte si naše technické vzdelávanie, vyskúšajte si naše pizza workshopy, vyskúšajte si SOS webináre, z ktorých už tie záznamy nájdete v našej SOS filmove. Využívajte našu technickú podporu.
využívajte to, že sa pokúsime maximálne vám pomôcť s tým, že vás kontaktujeme priamo s výrobcami. Či už vo forme rád, know-how alebo vzorkami. Skúste sa prihlásiť na newsletter, skúste sledovať tieto články a možno niektoré z tých technológií môžu byť inšpiráciou pri vašom vývoji. No a máme k dispozícii ten náš špecializovaný technický katalóg, kde ja som sa stretol už s novým pojmom, kde sa kombinuje skôr magazín a katalóg a vzniklo nové slovíčko ako magalog. Čiže naša stránka solutions.electronic.sk alebo akákoľvek iná domena .cz.com v jednotlivých jazykových mutáciách. Doplnkové služby a tie naše komplexné služby pre nákup. Čiže určite mnohí zákazníci cenia komplexnosť dodávok. Že to nie je len o odúvok napájania, ale dokážeme aj riešiť zobrazovanie, displeje, dokážeme riešiť elektromechaniku, konštrukčné prvky. Skúste si pozrieť jednak portfólio v rámci nášho linecardu, ktorý je to čiže to v podstate aké značky v danej oblasti, alebo skúste si pozrieť katalóg riešení, produktový katalóg. Mnohokrát sme sa stretli s pozitívnou reakciou na to, že vy dodávate aj elektromagnetické prvky, robíte aj túto značku, tak to je dobre, nemusím to nakupovať na dvoch rôznych. Vyskúšajte si online shop. Mnohí z vás už pracujete, ale možno sú tam funkcie, o ktorých ste nevedeli. Pozrite si ten náš online alebo záznam z webináru, ktorý sme mali a skúste využívať doplnkové funkcie, hromadné importy objednávok, obľúbené položky. Pripravujeme pre nákupcov špecializovaný newsletter, kde už to nie je len o produktoch, ale je to aj o informáciách z trhu. Kde sa snažíme vás informovať, hrozí alokácia, skúste sa predzásobiť, predĺžujú sa dodacie termíny, upozorňovať vás na informácie z trhu a z branže. A samozrejme vernostný program Premium. Ešte raz možno pripomeniem, ak dokážete plánovať výrobu, poďme plánovať dodávky just in time. Skúsme robiť terminované objednávky. No a vyskúšajte si, aké jednoduché je investovať 5 až 10 minút na to, aby ste propagovali vaše výrobky zadarmo. Využite náš EQ portál a na záver si dovolím ešte raz ukázať túto schému. To, čo si myslíme my, že pre úspech v budúcnosti je dôležitý tento pohľad. Pozerať sa na firmu a na činnosti ako homogénny celok. To je asi všetko, čo som vám chcel povedať. Čiže teraz je priestor na otázky. Máme nejaké otázky? Momentálne nemáme žiadne otázky. Takže v prípade, ak by ste mali nejaké otázky aj dodatočne, kľudne nám ich napíšte. Samozrejme, veľmi radi ich zodpovieme spätne mailom. Takže Rastio, máš ešte ty niečo, čím by si sa s nami podelil, nejaké informácie? Ja možno len motiváciu, ktorú si chcela spomenúť, možno aj ty. Čiže na to, aby sme získali našu spätnú väzbu, čo vás zaujímalo v týchto službách a o čom ste už vedeli, tak skúste vyplniť náš dotazník. A ako odmena bude pre každého, kto nám tento dotazník vyplní, bude antistresová EQ kocka. A ešte by som chcel poďakovať za priestor a za vašu účasť a pozornosť. Ďakujem. Takže ja by som sa tiež rada Rastio poďakovala za tvoj webinár. Tak ako Rastio spomenul, po tomto webinári vlastne budete mať možnosť vyplniť krátky dotazníček s vašimi spätnými väzbami. Budeme vám teda veľmi vďační, ak nám pošlete vaše
pripomienky, návrhy, čo by sme mali zlepšiť, čo sa vám páči a vlastne akékoľvek vaše postrehy. Ja by som sa teda rada poďakovala za vašu pozornosť a verím, že sa uvidíme na ďalších webinároch, ktoré budeme realizovať. Ďakujem vám veľmi pekne a prajem vám pekný deň.